úžasné, ako fakt veľká vďaka im a neviem, no fakt tam to bolo trošku také dojemné, no, že takto ma vytlieskali. Kucela, čo to pre teba znamenalo, keď si vybiehal na to ihrisko, hymna Ligy majstrov a vedľa stoja hráči AC Milana, klubu, v ktorom si hrával, čo sa v tebe odohrávalo v tom momentu? Ešte ako kapitán? Ako, zase nebolo to, že by som nejak to prežíval, áno, tešil som sa na to veľmi. Už len to, že je to Liga majstrov, že na ten zápas Ligy majstrov nastupujem, čo som nikdy predtým nemal s tým skúsenosť, takže už len to vo mne vyvoláva také príjemné emócie a toto už bola taká čerešnička, že to bolo proti ACčku. Hej, lebo som narazil aj na to video po žrebe, že ako si sa tešil, keď vám vyžrebovali. Áno, vravím, ako tešil som sa na to veľmi, ale že už som sa sústredil na ten zápas, už som dal všetko bokom. Bol to ťažký zápas, veľmi ťažký zápas, oni hrali dobre, mali ten zápas pod kontrolou, ale hryzli sme, mali sme tam tie protiútoky, z čoho sme dali aj gól, Strelo tam mal šancu, škoda toho, zase sa opakujem, že tá efektivita nám trošku nás brzdí, že mohlo by to inak vypadať, ale bojovalo sa dokonca, všetci, každý išiel na svoje dno a to je klobúk dole pre celé mužstvo. Bohužiaľ, ten výsledok zase nepriaznivý pre nás, ale ideme ďalej.